meste X vládne v podsvetí neúprosný boj. Traja zločinci si nárokujú na titul kráľa podsvetia. Zlodej, gangsterka a šťastko. Ale len jeden z nich môže byť najlepší. Keďže si však medzi sebou nevedeli dokázať, kto z nich je najlepší, rozhodli sa, že požiadajú krstnú mamu, kráľovnú celého podsvetia, aby ich raz a navždy rozsúdila. Ja ukradám tú priedoku. Nie, ja som najlepšia zlodejka. Ja som šlo najviac. Ja som zabila najviac ľudí. To prvý povedal, ale je to môj job. A čo si ty porovnaní so mnou? Ja sa nebojím ani jednou z vás. Domala by si sa. Iba jeden z vás môže byť najlepší. Dám vám úlohu. Musíte ukradnúť triednu knihu. Skoďte. Všetko v pohodičke? Áno. Takže toto je plán školy. Tu sú dvere, tu je trezor, pred dverami je ochranka, o to sa postarajú bratia. Ja s domočníkom pôjdeme ku trezoru, on mi ho otvorí, zoberieme triednu knihu a vypadneme. Tak poďme na to. OK. Takže babi, vojdeme hlavným chodom, zastaneme každého, kto nám vojde celou cesty. Cieľ je triedna kniha. Otázky? Message on the pavement, felt so bad, I wonder what the wave meant.
that job to be part of the wave. Can't stop, ever wonder if it's all for you. The world I love, the trains I hop to be part of the wave. Can't stop, come and tell me when it's time to. Sweetheart is bleeding in the snow cone. So smart, she's leading me to ozone. Music, the great communicator. Use two sticks to make it in the nature. Здравствуйте, я Михаил, я владелец Касина. Поздравляю имени Касина, вы поубелец, наследуйте за мной. Go ask the dust for any answers. Come back strong with 50 elegances. A toto čo má znamenať? Less conversation, a little more action, please. All this aggravation ain't satisfaction in me.